Čus! Dneska ideme znova Z-Bus a ako včera slúbil, linku C na cintorín ideme. S trolejbusom z hlavnej stanice. Môžeme začať. Hlavná stanica. A prirobili aj systém celkový tých trolejov. Búlo sa. Jop. Takto. Pardon, dneska zvonku taký nachladený. Zatvoríme dvere. Toto bol naše nový update, o ktorom som hovoril včera. Keď sme išli na suché. Ideme, točíme sa. Joj. V pohode. Rozbehneme sa. Tam, áno, tam. Červená, no my to čo správne nedodržujeme. Rovno, hej. Joj. Modlím sa, aby mi nevyleteli tie palice. Lebo mňa potom porazí. To nechce ísť pol roka ich nastavovať. Joj, a tu čo je? Tu čo je? Starý? Čo? Starý Majer. To asi niekedy bola zastávka Starý Majer. Dávnejšie. Jak podľa toho vidím. A my máme zastávku Starý Majer až... Sekundu, ideme opraviť. No, už môžeme ísť na miesto. What the heck is that? No, ideme. What the heck? What the heck? What the heck? Oh. What the heck? Sekundu. No už som naspäť, len som si musel nastaviť linku. No a zobrať iný bus, bo ten sa dá k bugov. Nastavíme si ústredný. Starý Majer. Ideme. Dal som si dole, lebo no hehehe. Stávka. Next stop. Bajzovo námestie. Bajzíčkoš. Mil. Inak, toto je nová štvrca. Nie, co za budy trepem zaš. Tu je tunel. Cez ten našiel nešli. Tu už by som 100% vyletel so svojimi palicami výbornými, značkovými. Wow, Brno. Jedeme dál. Videu, ako to chcem fakt povedať, aby ste keď takto vedeli, videu idú každý deň, každý, možno také mini výnimky, teda kde budem hetka. Ale okrem víkendov. Cez týždeň hej. Cez víkendy nie. Cez víkendy nemôžem ani. Cez víkendy ja nie som nikdy doma. Z toho. Tu zabrzdiť tak. Otvoriť. Inak, tu na dole, asi vy to nevidíte, tu na to je ruka s myškou, tam sú percentá. Máme 47. Joj, aha. Máme teda 47, neviem, či nám vydrží na konečnú. Na cintík vezieme duše. Vezieme tam moje duše. Už na pohreb. Vezieme duše na pohreb. Kruháč. Cčko, nie Cčko, druhý jazd. Prvý. A však tu je druhý, počka, tak ideme asi na... nie, ja som blbý. What the heck is that? Počakaj, co? Dobre. Poď. Opa, oď. Nie. Nein.
Poď. Dáme to hore. Koľko 8 je to? 8, toto 8. Keď toto 8, tak ja potom Svätý Aniel. Want and this. What the heck is that? Pridáme. Ideme dole z diaľnice. Inak teraz je obed, 15 hodín, 13 minút, 45 sekúnd, 45 je teraz až a letíme. Základ to, že nám píše na hlavnej tabuli, kde máme napísané, že ústredný cintorín, že 14:13. To je najlepšie. Tak, teraz tu. Aha, čo what the hell? Aha. Ja my ideme jak henta teraz. 41. Jej, a nie, že to tam auto, že to tam trolejbus nejaký, a to nie, to nikto to auto bolo. Tak. A zajtra pôjdem nejakú linku, čo ide, hneď vám poviem, zajtra pôjdem najskôr niekam na vidiek znova. Na dedinu. Zajtra pôjdem niekam na dedinu. Toto je 100%. No kam? Toto nebudem hovoriť, aby ste mali také nadšenie, že čo zajtra bude. Každý piatok uzorím také dlhšie videjko a sme už na ústredáku. Joj, ideme vyložiť duše. Zastaviť. Otvoriť. Prosím, vystúpte. Zatvoríme. Teraz co? Tu. Točíme. Tak. Nastavíme si, že takto. Dáme si pečko, otvoríme dver. What the hell is that? Takto. A. What the heck? A. Čus!